Takže čo sa týka toho častejšieho premietania, tak budeme sa snažiť premietať tak každý mesiac, aby bolo premietanie. Častejšie to nechceme robiť, aby si ľudia na to nezvykli, aby si nezvykli prestať chodiť, aby sme mali aj dobrú návštevnosť, pretože od toho sa to odvíja. A ak by náhodou bolo málo ľudí, tak potom by sme to museli zrušiť, čo by nás mrzelo, lebo sme sa to snažili obnoviť a celkom to funguje. Mm-hmm. A čo sa týka tých aktuálnejších titulov, tak tam je taký menší problém, pretože aktuálne filmy majú distribučné firmy na starosti premietať do kín. A keďže my vlastne už nefungujeme ako kino, tak premietame cez dataprojektor a to sú vlastne verejné projekcie. Čiže ten nový film z roku 2016 musí prísť do zoznamu pre verejné premietania. A ešte teraz vlastne nie sú nové filmy z 2016 roku vôbec, takže musíme čiže počkať. Oni vlastne najprv musia tieto najnovšie novinky musia obehnúť kina, klasické kina, a potom sa dostanú do takej voľnejšej a širšej distribúcie pre verejné premietanie. Potom... A to koľko ročné, teda najmladšie tam sú k dispozícii? 2015-ky sú už? Sú aj niektoré, aj neviem či nie, aj teraz akože ku koncu roka také najnovšie. Ono to, neviem, z ako hľadiska to dávajú do tých verejných projekcií. Niekedy sú tam novinky aj možno mesiac po odpremietaní, niekedy vôbec. Niekedy napríklad nevieme nájsť vôbec film, ktorý je už kultovým a veľmi obľúbeným a vôbec ho nevieme nájsť v tých zoznamoch. A máme 4 zoznamy, ani v jednom sa nenachádza. Ale teraz sú aj 2015, časom budú aj 2016 filmy. A teraz vlastne sme sa snažili dať do ďalšieho hlasovania aj filmy z roku 2015. Čiže aj teraz prebieha nejaké hlasovanie? Či už práve, že už je ukončené? Už keď sme teda aktuálne vo vysielaní, tak aby sme, a teda čo vybrali tí diváci? Čo bude najbližšie hneď teda povedz a kedy? Takže bolo to vlastne hlasovanie o akčné filmy a vyhral film Mad Max, v slovenčine to je Zbesilá cesta. Je to taký akčnejší, možno že až sci-fi film. Mal by byť 13. mája, teda určite bude 13. mája o 7. v Kultúrnom dome. A je to vlastne film z roku 2015, minuloročný hit. Takže kvázi skoro nový, dalo by sa skoro povedať. A je to od koľko rokov, aby sme teda hneď povedali, že či je to teda aj pre detského diváka? Tak to presne neviem, ale myslím si, že od tých 12 alebo 15 rokov určite je tá hranica spodná. Ale skrátka pre deti to nie je. Pre deti určite nie. To budú inakšie premietania. No dobre, takže divák sa pýta na častejšie, to sme odpovedali, na novinky sme odpovedali, vy ste robili ale aj detské predstavenia, vyslovene detské predstavenia, tak skús to tak zbilancovať, ja ani neviem, koľko ich už máte tých premietaní za sebou, ale nejaké 3-4 minimálne, že? Aj viac. Tak o to lepšia bude štatistika, akú máte návštevnosť. Ja nechcem presné číslo samozrejme, ale teda, či sa to pohybuje, ja neviem, 10-15 ľudí, alebo 40, 50, 100? Tak najmenej, ak si dobre pamätám, bolo okolo 55 ľudí na jednom premietaní a najviac bolo tých 170, ak som dobre rátal. A to bolo práve na detské? To bolo práve na detskom, pretože tam prišli vlastne rodičia s deťmi. Ale to si myslím, že to má asi najväčší úspech, pretože tam sú väčšinou také rozprávky, čo majú radi všetci, čo si pozorujú aj dospelí ľudia. Takže každopádne pôjdete touto cestou, určite, teda budete premietať. Dobre. Druhá časť tej otázky toho nášho diváka boli teda aj aktivity pre mladých, ako sú teda, či teda budete robiť nejaké diskotéky alebo nejaké koncerty. Takže čo by sme na túto tú polovicu tej otázky mohli, ako by sme tomu divákovi mohli odpovedať? Takže čo sa týka tých diskoték, tak tam je jednoznačne problém ten, že musí byť nejaká tá veľká miestnosť, ktorá by bola schopná vlastne utiahnuť ten počet ľudí. Určite to musí byť miestnosť, ktorá má prístup k toaletám. Musí tam byť prístup aj k nejakému občerstveniu, pretože to určite tam bude teplo, čiže tá voda musí byť minimálne. A pokiaľ viem, tak v Žarnovici až tak veľa tých voľných miest, akože rovných miest nie je. Kde by sa to dalo, hej? Pretože kultúrny dom je po schodoch hore.
a čo sú aj tie voľné miesta ako na rovinu, tak tam je to také, že keď je tá diskotéka, tak je tam v podstate úvodzovkár bordel, pretože tam tí mladí si určite tam príde niekto, kto už bude mať niečo v sebe a určite si niekto aj niečo zoberie, aby mal niečo v sebe. Takže tam je to také, aby sme to tam nepoškodili, tú miestnosť. A... Čiže je tu hneď niekoľko problémov. V prvom rade miestnosť a v druhom rade organizácia, že by ste to teda museli ale dobre zabezpečiť po tej organizačnej stránke. Aj... Ako, neviem o takej miestnosti, kde by dovolili ísť na nejakú diskotéku. Určite bývajú na tých podnikoch, no, na jednote alebo v základných školách, v stredných školách bývajú nejaké tie oslavy, ale takto si myslím, že to sú oslavy, čiže to je také kľudnejšie, určite diskotéka má ten iný charakter. Hej, hej, no ja teda neviem, samozrejme som inej vekovej kategórie, ale bývajú tu v Žarnovici diskotéky? Pokiaľ viem, tak v Žarnovici priamo nie, pretože čo tu bol ten klub pri železničnej stanici, tak ten už nefunguje. Je zrušené, hej. Takže ak v podstate neviem, asi ani nie, hej? V Žarnovici nie, ale v okolí sa mi zdá, že aj na Novej Bani určite tam to ako čiže to je stále. Najbližšie. Ale bývajú aj také miestne, čo robíva pán Chovanec, tuším, on je DJom. A bývajú v Hodruši, v Žarnovickej hute, neviem, to som asi teraz trepol, ale tak no, ako skrátka, na Voznici ale určite. Na okolí. Tak, na okolí, tak, keď sa dá, tak na okolí. Tak možno práve preto sa ten divák pýta, že teda asi tu chýba diskotéka. Takže že či teda vy nebudete organizovať. Takže mohli by sme to uzavrieť, že vlastne nie, hej? Že keby sa nechystáte. Bolo, keby bola tá miestnosť, kde by sa dala akože normálne spraviť nejaká tá diskotéka, tak možno, že by sme uvažovali nad tým, ale museli by sme to určite organizačne zabezpečiť tak, aby sa nikomu nič nestalo, aby sa tam nič nezničilo a hlavne, aby tam nebol ten alkohol, aj keď už niektorí sa nevedia zabaviť bez alkoholu. Ale hlavne, aby si... sa tam nič nestalo, pretože potom by sme to museli no, všetko odniesť. No jasne, je to vaša zodpovednosť je. Po všetkých stránkach. Dobre, a je tam teda ešte spomenuté koncerty a iné veci, teda čo iné budete organizovať, tak máte nejaký ten plán svoj, ale koncerty? Koncerty tak, z našej skúsenosti po roku 2014 tie koncerty sú také zaujímavé, pretože keď sme mali nejaký ten koncert, tak prišlo veľmi málo ľudí, čo sa týka už len tej kapacity toho kultúrneho domu. A čo bola vlastne menej ako polovica ľudí, tam prišlo na známu speváčku. A z našej stránky možno by sme uvažovali teraz aj s kultúrou, myslím, tam bol nejaký projekt písaný na taký menší festival, neviem, čo sa dá nazvať festivalom takých domácich kapiel, aj jednak aj domácich kapiel, ale aj takých, čo fungujú v rámci základných umeleckých škôl v okolí. Teraz bola nedávno súťaž, tak tam som sa bol pozrieť a popozerať, že ktorým to ide. Takže možno by sme pouvažovali, že by sme tie zavolali na takú menšiu, taký menší koncert, aby sa oni mohli reprezentovať a aby si mohli ľudia vlastne vypočuť aj svoje domáce, aj nejaké tie nové. Čiže skrátka nemáte dobré skúsenosti, už ste organizovali, dokonca ste robili aj ankety, že teda koho by chceli, potom ste to zavolali tých, toho dotyčného speváka alebo skupinu a aj tak neprišli, hej? Dobre hovorím? A v podstate aj hej, lebo tá anketa tam bola nejaká určite. A keď sme sa snažili nájsť nejaké to cenové, pretože aj keď väčšina bola, no neviem, či tam niekto presne tam už vyhral, ako to bolo vlastne celé, ale bolo to tak, že ten človek, ktorý by možno že aj vyhral, tak to boli akože neskutočné peniaze. A keď sme našli nejakú tú alternatívu, ktorú poznajú všetky generácie, je celkom za dobrú cenu, tak zase nikto neprišiel. Nemal záujem. Teda nikto neprišiel, no prišlo veľmi málo ľudí. Takže ste, dá sa povedať, prerobili. Prerobili veľmi, tak, veľmi. Tak či tak máte nejaký ten rozpočet aj teda z mesta, tak, prípadne. Už sme sa poučili, takže... Takže nepôjdete, tiež by sme mohli odpovedať tomu divákovi, že nepôjdete. Budeme sa snažiť takéto niečo menšie, možno prípadne nejakého speváka, ktorý nestojí až tak veľa, alebo má, je dosť aj možno aj známy v okolí, možno, ale muselo by to byť len vnútri, pretože vonku by muselo byť zabezpečené pódium, ktoré stojí tiež peniaze. Takže by sme možno že len dovnútra išli, aj keď vnútri to má inakšiu atmosféru ako vonku. No len zase von by sa patrilo tak v stovkách ľudí, aby tam no, bolo. Jasné, veď aj to je problém. Nie v desiatkách, takže... Aj to je problém.
ale... Takže tam neviem, či by som touto cestou tiež išiel na vašom mieste. Dobre, tak skončíme tým, čo vy ako teda Mládežnícky parlament pripravujete najbližšie. Tak najbližšie bude asi to kino. Ešte bližšie bude volejbalový turnaj. Aha, tak dobre, no tak poďme na to. Kedy, kde? Tak volejbalový turnaj bude vlastne 23. apríla, teda sobotu. Aha, čiže... A bude to už vlastne 5. ročník. Čiže o týždeň vlastne. O týždeň, áno, o týždeň. A kde? A môžu sa ešte prihlásiť, alebo už nie? Bude v základnej škole Žarnovici, tuto v telocvični a... Už sa nemôžu prihlásiť, aj keď ešte by sa mohli, len už je taký problém, že už máme 10 družstiev, čo je historicky najviac a už by sme to časovo neutiahli, pretože už to vychádza 7 hodín a viac. No takže... to som chcel akorát povedať, čiže to máte akciu od rána do večera tým od pádom. Od rána do večera úplne. Takže budeme musieť nejako... Takže už len pozývame, už len ako divákov na tento turnaj. A tiež tam budú asi nejaké kategórie, hej, alebo ako to máte? Bude do dvoch skupín rozdelené tie družstva, ako celkom. Ako, nebudeme to už my rozdeľovať, lebo ja som to zvykol rozdeľovať, keďže som poznal tie družstvo, ale teraz prídu aj nové. Mm-hmm. Takže radšej dám losovať, nech si každý vyberie číslo a podľa toho sa rozdeľuje do skupiny. No a nerozmýšľali ste teda, že nie len v telocvične, ale teda aj vonku? Ak bude samozrejme počasie, že by to teda išlo paralelne nejaké tie... Rozmýšľali sme aj vonku, len neviem, akom stave je tam Antuka, no, vlastne to ihrisko. No to neviem ani ja, ale... Ale... Viem, že tam hrávali. Hrávali tam, áno. Len tam to závisí od toho počasia a ťažko povedať, ako bude ono to. Teraz hlavne na jar to je také, že môže byť hociako. To je pravda. Takže... No ja vám chcem len pomôcť a urýchliť vám to. Jasné, no. Jasné. Dobre, a teda potom neskôr bude to kino, hej, o ďalšie dva týždne, tuším. Áno, tak to vychádza nejako. No, to je najbližšie. Dobre, tak dúfam, že sme divákovi odpovedali a teda budeme sa tešiť na tieto akcie a vaše aktivity. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem ja.